My prevažne poskytujeme pomoc tak, aby každá pomoc, ktorú poskytneme, bola účelová. Aby bola správne využitá a aby sme vedeli, že všetko to, čo my ľuďom dáme, tak nebude zneužité, nebude zahodené a obzvlášť sa tým nikomu nebudeme my spôsobovať proste, alebo vytvárať taký priestor na lenivosť alebo niečo podobné, že on sám nemusí nič urobiť. Že keď ideme takto pomáhať napríklad do regiónov a pomáhame proste týmto sociálne slabým rodinám alebo ekonomicky slabým rodinám, obzvlášť deťom a opusteným matkám s deťmi, tak každá jedna naša spolupráca musí byť o disciplíne. Bez disciplíny to nejde. Disciplína spočíva v tom, že oni majú určené podmienky, za ktorých my tú pomoc tam doručíme. Prevažne ide o školskú dochádzku, hygiena priestorov, hygiena seba samých a potom ide o tú pravidelnú návštevu toho lekára, pravidelnú návštevu sociálnej kurately a hlavne musí byť dobrá spolupráca so školou, so samosprávami. Keď toto je dodržané, tak máme šancu, že keď sa pustíme do pomoci tejto rodiny alebo týmto rodinám, tak tá naša pomoc proste bude mať trvácnosť. Nebude to jednorazová, ale bude to pomoc, ktorá má z dlhodobého hľadiska má šancu uspieť. Ja sa jedím jednou vecou, že každý, kto potrebuje pomoc, nesmie na pomoc čakať. Musí niečo urobiť, aby nebol on v postavení v tom, že on čaká a teraz sa mu že mu tá pomoc príde sama proste. Nám sa totiž to často stáva, že keď žiadam o pomoc, alebo keď prosím o pomoc, tak nás ľudia často posudzujú. Často si povedia proste, že tam to určite niekto zneužije, tam to určite niekto prepije, tam to určite niekto s tým niečo spraví, alebo to nejakým spôsobom nedopadne dobre, tak ako si všetci predstavujú. A ja sa v podstate ani tomu nečudujem, lebo mnoho tých ľudí je sklamaných z tých vecí, ktoré sa okolo teraz dejú, ale ja sa riadím takou jednou vecou, že nás má každý pod nosom. Každý, kto by nám chcel alebo vedel pomôcť, má nás tu. Môže prísť kedykoľvek sa pozrieť, môže to vidieť. My nesedíme, neležíme, ani vy sám ste nás nenašli proste ležiacich alebo čakajúcich, alebo neviem čo možného. Je tu toľko roboty, proste, že je to na nezastavenie. Nás čaká teraz jedna obrovská, veľká akcia a my nie sme na ňu pripravení, ale my máme tak všetko rozrobené, že ja sa nezoberám tým, že to vôbec stihneme alebo nestihneme. My to jednoducho musíme stihnúť, lebo tí ľudia tam tú pomoc potrebujú. Vždycky sa zoberám tým proste, že rozmýšľam nad tým, že prečo tí ľudia proste takto uvažujú. Prečo sa každý bojí poskytnúť pomoc, napriek tomu, že tú pomoc môže vidieť, že kde ju dáva. A ja som presvedčený, že ono to možno ani nebude v tej verejnej mienke, ale možno v tom, že je to pre niekoho jednoduchšie, že je to pohodlnejší spôsob proste nejak si takto vytvoriť názor, úsudok a nechať to tak proste, tak či takto väčšina ľudí minie proste na nejaké iné veci, ale ja som celú tú pomoc podmienil tým, že nič z toho, čo my pracne zoženieme alebo niekomu darujeme, neposkytujeme ľuďom, ktorí nie sú ochotní so svojím životom robiť vôbec nič. Uh-huh. Toto my nerobíme. Hej, že ja keď aj vidím proste, že naši dobrovoľníci, máme 60 dobrovoľníkov po celom území Slovenska. A keď mi oni posielajú tie správy proste o tom, že Milan, tu je 15 rodín, ktoré potrebujú pomoc, treba v Košiciach, tu je v Michalovciach 20 rodín v okolí, ktoré potrebujú pomoc, ja im poviem, zmapujte mi situáciu tak, aby sme vedeli, že tá pomoc bude adresná a bude znamenať dlhšiu spoluprácu, ako len to, že my tam niečo donesieme a odídeme a necháme to tak. Keď vidíme, že tá spolupráca není taká,
alebo nie je adekvátna mentálnym danostiam a schopnostiam tej rodiny a toho človeka, my neposkytujeme pomoc, my sa vzvrtneme a odídeme a nedáme nič, proste vôbec nič. Lebo ja som potom toho názoru, že my budeme podporovať tú lenivosť tých ľudí tým, že ja mu tam ešte niečo dám a on sa nevyprovokuje k žiadnemu výkonu, pretože on nemusí.